Oddávna šantia na oblohe nerozluční priatelia Bliskáčik a Hromotlk, známy majstri búrok. Bojkov vyľakajú a nás smelých pobavia. Sa Hromotlk, Bliskáčik a Blankitná Iduška vybrali na výlet. Len čo sa utáborili, majstri búrok hneď mysleli na jedlo. Na to je, chlapci, dosť času. Najprv sa poďme vykúpať. Skôr ako Iduška začala variť, chcela poslať chlapcov po drevo. A škoda ničiť les. Zavoláme Slniečko. Slniečko, poď nám prihriať obed. A kto bude za mňa svietiť? Len poď, poď. Každý si bude myslieť, že si sa skrylo do mrakov. Tak vám teda budem kúriť pod kotlíkom. Slniečko, poď si s nami zajesť. Ale ty picháš. Nebojte sa, nechám si lúče na ohništi, povedalo Slniečko a šlo obedovať. Miesto slniečka svietila ryba. Slncová ryba, poď dole. Bude večer. Musíš urobiť miesto hviezdičkám. Ale ryba nepočúvla. Hehehehe.
Ďakujem vám, bliskáčik a hromotlk, volalo slniečko a ponáhľalo sa zapadnúť. Keď sa búrkoví bratia do síta vyšantili, zaspali vo svojej oblačnej postielke. Dobrú noc.